Ahojte pri podcaste z Garáže na pódium. Dnes tu mám, poviem, že bubeníčku Denisu Čajkovičovú. Ahoj, Deni. Čaute, čau. Ale keď poviem, že bubeníčka, vieš, že my bubeníci často sme braní ako niekto, kto tam udiera do rytmu, ale ty máš, myslím, že teraz si aktívna v troch projektoch. Ja ďalšie dva si vybavujem, čo si mala. A ty si strašne že činorodá osoba. Takže ako to všetko stíhaš a ako sa cítiš v tej pozícii, že bubeníčka a zároveň, ale možno, že kapelníčka miestami? Vieš, ak to myslím? No, to je tak vždycky ono. Ten bubeník by mal priložiť ruku k dielu, hej, rovnako ako ostatní. Čiže v podstate však jasne vybavujú sa tam aj veci okolo muziky, není to len o tej samotnej hre. Ale teda dá sa to stíhať, čiže ak si to zadelíš. A teda ja som si tak nastavila hlavu, že idem robiť len to. Tým pádom celý týždeň je proste rozsekali do toho, že tu je skúška, tam je skúška, tuto idem cvičiť a všetky tie veci sa proste spoja, vieš, že celé to má ten jeden cieľ, takže ono sa to dá, ak proste nemusíš popri tom robiť nejakú ťažkú robotu. Takže mám z teba takýto pocit dlhodobo, že máš bicie tie hlavné a okolo toho, tomu sa prispôsobuje všetko. Áno. Ale že odkedy to tak je, lebo keď som ťa stretol, hrali sme na jednej akcii, tak ja som sa potom dozvedel asi rok, že ty si mal vtedy 17. Vieš, a ty si už bola úplne že vyhraná, úplne, že ty vole, že a koľko takto funguješ, alebo odkedy? Vieš čo, tak akože bicie prvýkrát som vyskúšala, keď som mala 12. A to bolo, že to sestra vybavila u kamaráta, on mal proste v garáži proste bubny a že poď si to vyskúšať. A ja som mala už napozeraná videa z YouTube proste, že vieš, klasika, proste niečo ťa zaujme a teraz už som si prvé akože bumčvachy tam napozerala, na hrncoch som si to doma vyskúšala. A potom už, keď som sadla za tie bicie, on mi ukázal nejaké potom už tieto doubles na hajtke a tak som bola, že wow, tak to, tam som to vlastne vyskúšala. A odtedy som tak nejak prvé bicie prišli domov, no a už som sa toho aj zbavila. To už neviem, nejak sa to nechce odlepiť. Tak. Jasné, jasné. A ako chápem to správne, že tento chalán kamoš ťa naučil tie základy a potom si sa, kde si sa ďalej učil? No, on ma naučil tieto základy a potom vlastne u Igora Fecha som chodila na bicie. To on vlastne, neviem teda, či ho poznáš, v Bratislave. Nie. V Bratislave takto pôsobí a on vlastne vyučuje tak kapelovo. Ja som vtedy nemala nejaký zámer. Ja som to brala ako hobby, ja som teraz nemala akože víziu, že teraz, že idem na konzervatórium a idem tú techniku akože úplne drtiť. To bolo, že poďme hrať. Hej. Tak, že proste sen kapely, tak ma aj takým štýlom učil. Hej. Tam proste vždy prišli noví ľudia a proste hralo sa. On mi ukázal, jak to celé funguje v tej muzike. Akože on učil celú kapelu na... Áno, na tých hodinách, že vlastne, hej. Gitarista na gitare, basáka na base, teba áno. Aha, tak nejaký, akože multi-instrumentalista, hej. No, áno, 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 akože mal to tak vymyslené, že toho človeka to proste bavilo, že si sa tam nenudil a... Ale hovorím, že akože na tú techniku nejak sme nedbali vtedy, čo ma trošku mrzí, to teraz dobieham, akože viac menej. Že ty si to podľa mňa veľa, nie že kompenzuješ, ale nahrádzaš to tou energiou. No, vieš, áno, že... áno. Dlho som ťa síce nevidel naživo, ale, bývalo tak vždy. Zbytočné stick triky medzi tým. bude to v jednej ukážke, že ako si robila stick trik a potom si bola taká fúha, vieš, že stihnem to naspäť. Ale chcem sa opýtať, že či si sa dostala niekedy do takých, že nôd a počítaš si od timey a tak, lebo ja som mal tiež človeka, môj ujo, ktorý ma naučil, že tri beaty, prechod a takéto, vieš, aby som si vedel niečo zahrať. A potom som išiel na internety a tam Dramio v zárodkoch, vieš, a tam proste oni rozpisovali 8 bit do nôd. Hej, a teraz ano. 5 minút venovali tomu, že tam dali kopár navyše. Áno. A ja som bol z toho potom trochu chorý, že ja som si musel všetko písať. Takže, či si... ako to máš ty s touto drum notation, drum sheet? Hej, s tým som akože išla od začiatku, že tomu som sa nejak akože cieľne nevyhýbala, ani vlastne ten učiteľ sa tomu nevyhýbal, že dával mi jasné, že podklady, že bolo to aj rýchlejšie vysvetliteľné celé, že jednoducho uvidíš to a chápeš to teda aj vizuálne, že je to rýchlejšie, takže noty sú u mňa úplne v pohode a pomáhajú mi akože častokrát, keď ja vlastne vyučujem bicie, tak tam používam, lebo
Lebo je to proste jednoduchšie, aj keď potrebujem niečo vystavať, alebo nejakú pesničku, ktorá nemá noty, vieš, nevieš si to nikde dohľadať, tak si proste vystavaš. Takže je to super, podľa mňa, taký jazyk bubeníkov, že treba to vedieť. A není to nič náročné, však sám vieš, že proste to... No hej, ale že viem, ale niektorí ľudia, hudobníci, sami nevedia noty, vieš, a sú takí, že noty na bicie, že to jak funguje, a že to, čo znie, tak to je ticho. A to už úplne sú všetci, že čo, vieš, že... Vieš, že to takto býva. A k tomu učeniu, že kedy, ako si sa k tomuto dostala a proste... čak, učil som aj ja, že ľudí sa na skúške vyskytli a že chcem si čosi zahrať. A u niekoho som vedel povedať, že dobre, že ty keby sa tomu venuješ, tak sa vieš, čo si naučiť. A niekto sa hodinu trápil so základom, takže no, že to si už mal dávno vedieť, že či možno súhlasíš s týmto môjim takým amatérsko-učiteľským názorom, že vieš už na začiatku povedať, že u toho človeka, či je to jeho nástroj, jeho vec, alebo nie. Vieš, to sa po mňa nedá tak povedať, že hneď, akože každý má to svoje tempo. Ja neviem, ono, tak tí ľudia už len to, že chcú od teba tú radu na tie bicie, tak je to, že niečo v nich splanulo, je, že nejaká tá mini vášeň, že ich to zaujalo. Tak, neviem, no. Každý sa pomaličky do toho vie dostať. Neviem teda, že ešte, že jaká bola otázka úplne. No, to vlastne si mi odpovedala, že mám názor akože taký nepotvrdený amatérsky, že nie každý sa vie do toho nástroja dostať, že ja keď som sa učil na basu, tak to bolo, že vieš, že jak dinosaurus. A na bicie som sa chytil oveľa rýchlejšie, vieš, že tak to bol môj názor, ktorý si mi nepotvrdila ako učiteľka. Hej, ale akože takto všeobecne, čo sa týka toho, že na bicích je to veľmi rýchle na začiatku, však... Proste keď sa naučí človek pri bumčvách, tak ty s tým bumčvachom môžeš teraz hrať aj v dobrej kapele, keď ho vieš zahrať dobre, hej. Áno, pravda. Že, ale to z teba akože nerobí dobrého muzikanta, ale jednoducho na tých bubnoch to ide na začiatku rýchlo, až potom človek buď teda zastaví a stačí mu ten nejaký základ a proste hrá trebárs v nejakej, ja neviem, jednoduchej cover kapele, vieš, kde proste fakt ti to stačí, alebo pop, alebo niečo. Ale tak zase aj pop vieš vyhrať, jasné, ale... Ale pop je pop a pop, no. Ale keď si povedala, že človek sa, ako tomu stačí ten základ a alebo sa posúva, tak zdá sa mi, že ak ja to tak mám, aj ostatné, aj sledol som hudobníkov, ktorí to tak majú, že naučíš sa nejakú cool vec, hej, ktorú si šperkuješ a potom neposúvaš nič iné, hej. A čak ty aj dávaš videa, alebo dávaš dlho videa, ako cvičievaš a tak. A že ty máš takú tú disciplínu aj sama so sebou v tej skúšobni, sa mi zdá, vieš, že proste tam cvičíš, že pravá, ľavá, ľavá, pravá, dokola. Či zmýlim sa? Áno, akože je to tak, lebo no toto je tá časť toho cvičenia, čo bubeníci podľa mňa, keď do seba nedostanú na začiatku, tak už potom sa to ťažko do toho dostáva. Myslím, že technické veci. Vyslovene tá synkopácie, ideš si paradidle a proste vyslovene, že techniku, niečo, čo ťa proste úplne nenapĺňa, ale vieš, že to treba. Tak, hej, akože snažím sa to udržiavať a hlavne teraz, lebo však som nastúpila na školu, na konzervatórium teraz a tam to je akože to 2 hodinky denne musíš si dať, lebo inak nestihneš do budúceho týždňa nacvičiť to všetko, čo si dostal na domácu úlohu, takže... Na konzervie sa učia celé bicie, či len rytmičák? Chvala Bohu celé bicie, lebo som na cirkevnom, viem, že na štátnom to majú inak, že tam je to akože zamerané na xylofón hlavne, teda na marimbu. A teda... rytmičak, ale tu je výborný profesor, akože ten ťa cepuje, akože koordinácia, vieš, a polyrytmy hneď mi dal proste, šup, všetko proste treba napraviť. A teda technika, to je vlastne jediné, čo on ťa do toho, on ťa hovoril, že to aj rok, dva sa do toho dostávaš, kým tá technika príde úplne, vieš, že taká, aká má byť, že jasne. Aj keď hrám, vieš, už roky stále, tam je proste veľa vecí, čo môžeš dohnať, vieš, že môžeš neviem koľko hrať na ten nástroj, ale to on mi fakt ukázal veci, že jednoducho treba to dobehnúť ešte. Takže. Lebo
ako som povedal, že ty už dlho cvičíš takže poctivo a v celočnom rozpráva, že to príde, že došla si na konzervu a tam si zistila, že to je ešte nižší level tej poctivosti, že vieš, čo chcem povedať, že niekoho by to možno nahnevalo, vieš, nasralo, že tak, ako ja viem hrať, že čo ma tu ty, proste, čo mi tu ruku naprávaš. Hej, to presne, ja sa skôr na to smiem, lebo dal mi tam nejaké rytmy, akože celkom už také plné, zložitejšie, akože bolo to nejaké funky, ale také akože prepracovanejšie a vlastne chcela by som medzi to hrávala, že vždycky nejaký break. Mm-hmm. A ja však v breaky viem, nie, aj akože pekne všetko plynulé, aj kombinované s nohou proste, mm-hmm. 32 tiny, vieš, najlepšie prechody a vlastne povedala mi iba, že tinglingli, vieš, ty si tu zahráš nejaký plný prechod, ale že ukludni sa, že proste menej je viac. A čo aj viem, ale... To mi raz v štúdiu povedali, že ty sa snažíš tam hrať niečo ako že Paramore, ale ty to tam len tak, že drzdrzdrz, vieš, a že, ale on to má všetko premyslené, vieš, že proste, že to nemôžeš, áno. Nemôžeš akože niečo tam prejsť a ísť ďalej, že to musí proste, že dynamika a noty a ja pomoc. Áno, to fakt, kým sa dostaneš do dobrého prechodu, tak si ho treba úplne rozanalyzovať. Ja som to tiež dlho sa snažila akože chápať, že fakt to není len o tom, že to tam dáš v rýchlosti a presne povedzme, ale že to treba vystávať. No. Keď ty si hrávala, v Dezinformácia bola punková kapela, alebo však vy ste v takom spiacom móde, že sem tam sa preberete? Áno, taký spiaci punkáči. No. Tak z toho punku prejsť do toho, čo mi teraz rozprávaš, vieš, že myslela si si vtedy, že budeš niekedy analyzovať dvojtaktový prechod notu po note? Vieš čo, tak úplne na úplných začiatkoch nie, lebo ja som vtedy ani, keď som k ním došla, ja som hrala rok a pol možno, a ja som vtedy mala predstavu o punku, že Green Day je punk. Proste, že to je ten punk, vieš, Hej, a je to exploited, no. No, áno. A jednoducho ja som tam prišla bez predstavy, že aké rýchlosti proste sa tam budú diať a tam proste 200 BPM, vieš, proste riadne punkové veci. Bubeník predo mnou ešte hral dvojšlapku, čo som ja mala ešte ani nenacvičenú poriadne. No ale chcela som sa dostať k tomu, že áno, že vtedy som to ešte akože neriešila tieto, že budem analyzovať nejaké veci, ale potom už neskôr mňa ten akože punk pohltil, mňa to tá proste subkultúra pochytila celá. Ale nástroj ako taký som chcela už potom akože rozširovať a ten vesmír spoznávať za tým, čiže potom Chápem. A punku je ten vesmír dosť obmedzený, že povedzme si, jak je. A keď hovoríš, že aj funk proste teraz ráža takto, tak vieš, že punk, rock, metal, to je taká že rodina, hej? A potom sú tie ostatné žánre. A zrazu vieš, že prídu že trioly, prídu synkopy, prídu proste, že nehráš prvú, z čoho ma ide poraziť, keď niečo takéto nacvičujem. Mm-hmm. Vieš, že jak si do toho to zvykal? Vieš čo, ja som to vždycky sa tak snažila nejak skúšať, vieš, že ono aj keď som nebola priamo na skúške, tak ja som si tieto veci snažila nejak dohľadať už či cez to drame alebo niečo. Mm-hmm. Alebo snažiť sa aj na silu počúvať iné žánre, aj keď vtedy v tom veku som bola trošku obmedzená aj na tie tvrdšie žánre, ale fakt sa proste dávať do tých situácií, že fakt si zahrať aj ten deravý rytmus, vieš, proste, že to není len pravidelné a postupne ma to začalo akože fascinovať viac a viac. Takže a teraz ma to hlavne o dosť viac naplňa, lebo jednoducho ten nástroj, keď si s ním tak dlho, tak ty musíš chcieť, alebo mal by si chcieť objaviť to zložitejšie za tým. Akože okej, niekoho to baví, že celý život hrať. Ja, ľudovky treba. Ľudovky alebo ten punk, vieš, alebo bumčvak celý život, ale keď chceš fakt podľa mňa byť že plnohodnotný hudobník, ako bubeník, tak musíš chcieť aj celkovo teóriu spoznať tieto veci, takže a s tými dvojité rytmy, všetky ostatné žánre, no. Súhlasím a spomínali sme Dezinformáciu už párkrát, tak pustíme si Kalendár. Od rán deň kalendári, kto sa vedaje, zdá sa môjde, preto
Tak sme sa zasmiali na časoch, kedy tento song vychádzal. K tvojmu príchodu do... Ty si teraz povedala, že si do Dezinformácie prišla, čo ma prekvapilo, lebo tá kapela, viem, že sa volala chvíľu a potom z toho aj vznikol ten názov Dezinformácia, syntakticky, semanticky, že Deni Informácia, že keď tie NK povraciaš, tak vzniká Dezinformácia. A vieš, že ako to teda bolo vôbec? Že... Hej, ono to vlastne začalo tak, že oni boli kapela TZB. Ako? TZB, že to okay. Zase bude. OK. Čiže klasický punkový názov. Mm-hmm. No a vlastne s nimi, takto sme boli, ja neviem, asi rok maximálne. Tam som si akože prvé koncerty odohrala aj s Davovkou, aj s Konfliktom. To som okay. Bola úplne, že super, že prvé koncerty s takýmito mm-hmm. kapelami, že paráda. No ale potom tam nastali také klasické nejaké škriepky do strany, teda zo strany Basaka. No a jednoducho on odišiel a došiel nový a my sme to celé premenovali a teda spevák teda navrhol, že nech to nazveme Deni Informácia, nech sa tam pohráme s tým názvom Dezinformácia. Dezinformácia znie tak podľa mňa celkom punkovo. Takže ešte hračky k tomu. Zaujímavé to, vieš, že aj nehudobníkov podľa mňa, alebo nie až takých nefanúšikov hudby, neposlucháčov, to je to slovo, že v dnešnej dobe, že čo to je, ale viem, že keď sme sa s vami bavili, keď sme čo si dohadovali, tak ty si bola styčná osoba. A teraz, že ty si mala tých, ja neviem, 18, hej, a vy ste mali gitaristu a teraz, myslím, že on mal, že cez 30, hej, a teraz, že ty si bola tá, ten človek, tá baba bubenička, nejde o to, že baba, ale je, že najmladšia a bubenička a krátko si tam bola, ktorá proste že všetko riešila, vieš, že túto otázku dávam aj sám sebe často a neviem si na ňu odpovedať a dám aj tebe, že prečo si toto robíme, že prevzávame do rúk aj to nehudobné. Vieš čo, mňa to vtedy bavilo, akože mňa to fakt bavilo, lebo ja som chcela proste niečo vybudovať, niečo tvoriť a videla som, že z iných strán to nejde, tak jednoducho to nejak prirodzene zobereš na seba. A proste máš to v rukách a proste nejak sa to hýbe, vieš, že koľko koncertov si vybavíš, koľko kontaktov si nazbieraš, toľko ich bude, vieš, toľko sa budem ja zabávať, o to viac. Čiže... OK. Tak a jak to máš teraz? Teraz vlastne v troch kapelách, nie? Bassy Strings, Kašmarok a Deka sa to číta? A Deka, Tak tam je to rozdelené už, alebo vedieš? Vieš čo, v tom Kašmarku tam, akože... Hej, vtedy ma to bavilo, teraz už to trošku akože tieto organizačné veci u mňa upadli, ale v Kešmarku mňa baví akože spracovávať tie, na sociálnych sieťach sa to snažím nejak udržať, že tam je akože tá moja činnosť, povedzme. A jasné, takéto prirodzené vybavovanie koncertov, že ja to tam nehrotím, hej, že teraz vybavovať a tak ďalej, skôr to ide tak zatiaľ cez kamarátov, čo tiež tvoria festivály a tak, že proste tak prirodzene. A každý nejak pridá tú ruku k dielu. Čiže tam nejak veľmi to akože nevediem, hej, keď to mám povedať. A vlastne vo Wasted Strings tamto baby majú rozbehnuté a tam oni majú tú ruku, vieš, že tam už koľko sú 11 rokov na scéne, čiže to už oni majú proste tie svoje telefónne čísla, vieš, a to už ide samé. A vlastne v tej Deke, tak tam máme veľmi schopného speváka, by som povedala, že on veľmi rád navštevuje podniky, veľa podnikov. on si zloženie takto prirodzene, on má plný mobil kontaktov a to vieš, on rád rozpráva, takže to je super. To je ten základ, takže tam to on vedie a tam to ide tiež tak prirodzene. A vyhovuje ti to, že toto celé tak nejako všeobecne oproti tým začiatkom, si mala chvíľku aj takú kapelu, Versatilita. Áno, aj tam si neprišla ty, tá vedúca všetkého? Fú, vieš čo, neviem, tam to asi tak nebolo. A to sme boli chvíľku, to ani neviem, kde si akože... Lebo vy ste s nami hrali, vieš, tak preto si... Á, to sme raz mali raz, taký, áno. No. Kultúraku. Hej, v starom kultúraku. Vieš čo, nie, tam práve, že boli veľmi temperamentné osoby, preto sa to vlastne rozpadlo, lebo tam tie osobnosti si nesadli navzájom. Takže tam šli všetci viesť zase, hej? Hej, tam to bolo také, no. Okej. Presuňme sa trochu k tomu, k vlastne názvu tohto podcastu, čo je, že z garáže na pódium.
A teda neviem, že čo považuješ ty za takú svoju prvú skúšku, či na tých prvých bicích u toho kamoša známeho, alebo až potom z TZP, alebo vieš, že čo považuješ za tú prvú skúšku a čo sa ti vybavuje? No úplne taká tá prvá skúška. Akože tak ja som chodila, keď som mala 14, asi na také tábory, vieš, že tam boli prvé akože kapelné skúšky, kde sa dávali také, také mini formácie dokopy a vlastne je prvý koncert, vieš, pred dedinou. Takže neviem, či mám to brať ako začiatok, ale akože s tým TZB to je akože taká nejaká prvá skúška. A bola taká stará kotolňa. To je akože celkom strašidelné. 4 dvere, vieš, si musel otvoriť. Také hrubé. A tam ťa ovalilo proste hmla, dym, ni si tam nevidel. Takže punk to tam bol celkom a no to bola prvá skúška vtedy z TZB, hej. Jak si to mala, vieš, že si došla medzi troch starších chalanov, bubenička rok a pol, hrajúca, oni tam mali, jak si povedala, asi vyhranejšieho bubeníka predtým, tak vieš, že jak ti to sadlo? No, tak ja som chcela hlavne čím skôr, že kapelu. A ja som videla, že oni sú takí, takí benevolentní v tom, že proste že okej, že rytmus drží, že proste že aj tie prechody sú zaujímavejšie a tak, že on, akože on bol dobrý bubeník v tom, že on mal fakt, že drive a proste silu, že on do toho punku sa to fakt hodilo a veľmi silnú dvojšlapku, akože, že ťahal to tam tak punkovo, jak to má byť. Ale tuto zrazu boli, že wow, že trošku si aj, že zmenilo sa celá tá emócia tej pesničky, že malo to takú nejak viac to bolo vystavané, vieš, keď som, lebo ja som sa nad tým zamýšľala, nielen punkovo, ale tak proste, že jak to vylepšiť. Tak keď si ty brala, vieš, že track cool, pre teba punkový bubeník, tak potom to dáva zmysel, že si si prišla bolo komplexnejšie asi. No, povedzme, no tak ale neviem, proste mali tam nejakých, oni robili normálne však, akože taký casting, alebo čo proste mali tam, vieš, nejakých troch, štyroch a my, neviem, nejak sme si sadli a akože ja som odišla šťastná jak blcha, že mám kapelu hneď, vieš, a bolo vybavené, takže... Pekne, pekne. A prvý koncert teda rátaš s nimi, alebo v tej, čo to bolo, že Teplička nad Hronom, či jak sa to tam volalo? Áno, to bolo, ja už ani neviem, ale niečo také. Čo vďaka tomu sa ani poznáme, lebo odtiaľ ťa poznal Danu Tetliak. Áno. A potom vieš, že on to spojil. Áno, jasne, on sa ma tam pýtal vlastne, že či nechcem hrať hej, metal, nejakú kapelu. No. Áno. Ja si odmietla, tak potom som mu stačil ja. Ale teda, že z toho prvého koncertu nejaké, vieš, že či sa ti niečo vybavuje v pamäti také, nemusím, že z prvého, ale z tých prvých. Niečo jednoducho, ako keď ja si vybavujem, že sme hrali pre spolužiakov a asi tri pesničky nás nikto nevnímal, vieš, že takéto niečo bizarné. Taký úplne, že prvý koncert, to bol určite s tým TZBčkom, lebo akože ja som prvé koncerty na základnej škole sme hrali také, že keď bola koncoročná rozlúčka s deviatakmi, alebo aj v kultúre, ako sa to dialo, tak tam som bola na gitare. Vieš, ja som predtým vlastne hrala na gitaru. Čiže to bolo také, že veľce sme tam hrali iné kafe, vieš, a to bolo akože pre mňa, že... Záverečnú. A presne. No ale čo sa týka bubnov, prvý koncert tak bolo teda s tou Davovkou v Novom meste nad Váhom a to si veľmi dobre vybavujem, že no pre mňa, ale doteraz, neviem, či to bolo tým, že to bol prvý koncert, ale doteraz to je pre mňa, že šupa, že to bol fakt punkový koncert, že tam sa proste tam ľudia skákali do davu, že si rozbijali čela proste, tam sa kradlo, tam boli obrovskí skinheadi proste, že pre mňa, ja neviem, ja si pamätám, že to bol fakt punkový koncert. A, a vlastne, hej, čo si tak spomínam, tam vlastne hrali aj Uhol dopadu, tiež kapela. A vlastne, však čo som mala vtedy, nejakých 14-15, alebo tak nejak. A vlastne ja som bola zvyknutá, že mám normálne dva tomy, vieš? Dva tomy kotol proste. A tam ten bubeník mal základ, že bez toho druhého tomu. A ja som proste sa ho spýtala normálne, vieš, som išla po koncerte, že či mi tam vie pridať ten druhý, lebo že ja to asi neodohrám. A on ma tak nejak zmiatol z toho podia, že nech nezavádzam alebo niečo, lebo sa tam balili vtedy. A ja som úplne zostala taká, že ani mi asi nerozumel úplne, vieš, že som bola taká nejaká hamblivá. On možno aj nevedel, že ideš hrať po ňom, vieš. Hej, a úplne nevedel, čo chcem, že prosím, že nemám zavádzať. A ja som tak odišla od ťa, že čo teraz? No, asi si nakoniec zvládla. Hej, akože bolo to v pohode. Pamätám si, že som tam mala ešte výrobnú činelu.
proste z mojej sady prvej, vieš, že namiesto rajtky som tam mala krešku výrobnú, vieš, že proste... Aha, výrobnú, chápem, no, že vieš, to si dajú k zostave nejakú takú papierovú. Hej, donesieš to v igelitke a proste úplne toto, hej. Ty vole. Alebo gitarista, vieš, tam má, ja si na to strašne sa na tom smiem doteraz, že donesol gitaru v deke zabalenú, vieš, a proste, že sme tam došli. Také to úplne pankáčenie, no jasné. Ešte vo furiku, keby to bolo, vieš, ale to sme došli na auta, chvála Bohu. Myslím, že doteraz máš dva tomy, nie? Vieš čo, práve, že už som zmenila, že mám dva kotle. Aha. Že som dala preč tom a pridala som kotol, takže... Uh-huh. Takto. Dobre, ja priznám sa, že nepamätám si v tej ukážke, čo chcem teraz pustiť, že ani koľko tam tomov máš, tak môžem sa na to pozrieť. Poďme na to. Dobre, tak to bol koncert z Wasted Strings, to bolo Bring Me Yesterday sa volá song? Bring Me Yesterday, yes. Hej. Tak. Ako si sa ty dostala k Babám, lebo tak oni fungujú v roku 2010, mm-hmm. mali album už prvý pred 10 rokmi, Omega predskakovali, vieš, mm-hmm. a tak ďalej, že ako si sa tam dostala? No, ja som o ľudskej spevačke písala úplne dávno, fakt keď boli časy proste The Paranoido, ja som počúvala proste také veci, vieš, že slovenská scéna, mm-hmm. proste core, emo core, a mne to vždycky vyhadzovalo Wasted Strings, proste mm-hmm. automaticky, vieš, že algoritmus. A mňa strašne fascinoval jej taký, že nepočula som na Slovensku taký rokový, zastretý, taký hlas, mm-hmm. jak má ona. Ženský. Že sa mi to veľmi páčilo, tak som jej napísala, že ako sa to naučila, vieš, že proste, mňa to, neviem, mňa to tak zaujímalo, že či máš vyslovene nejakú techniku na to, alebo niečo, ja som o speve nič nevedela proste. Mm-hmm. Akože stále neviem, ale už aspoň približne. No a tak mi povysvetlovala, že to tak prišlo akože prirodzene, tým, mm-hmm. jak sa akože chodila aj do zušky, základy, ale že no, nejak prišiel ten chraplak rokmi proste a že jej to zostalo. No a potom bolo dlho ticho, vieš, že vôbec sme si nepísali ani nič. A vlastne teraz pred, koľko som s nimi, rok a pol asi, tak mi napísala, že teda bubenička, že odchádza, či teda akože nechcem ju nahradiť. Uh-huh. A tam je pravidlo, že teda vždycky musí prísť žena do tej formácie, takže a nevedeli nejak nájsť proste, že v okolí Žiliny, vieš, alebo tak, takže... Protože si asi jediná bubenička, čo poznám, dúfam, že som žiadnu bubeničku neurazil teraz, ale nespomeniem si na žiadnu inú všeobecne, že by, čo by som poznal osobne, samozrejme. Mm-hmm, tak, vieš, akože že... ja evidujem na Slovensku nejaké, akože aktívne z Euforii asi najviac, mm-hmm. že čo je bubenička. Takže akože z tvrdších žánrov, povedzme. Áno, akože áno, ale vieš, že, mm-hmm. že nepoznám ju. Jasné, že pozná človek tónu speváčok, nejaké gitaristky a mm-hmm. potom... Hej. No. No a vy plánujete dačo... A pokiaľ som si správne pozrel, tak ty si s nimi ešte nenahrávala. Nemáte ešte song, kde by si ty bola ako, vieš, že v credits, akože... Nemáme ešte taký, no. Plánuje sa dačo? Plánuje sa, dokonca sú... Dve pesničky už akože viac menej, že hotové, už len proste musíme, tým, že sme zďaleka, tak to sa fakt dohaduje termín s kúšky tomu, aj o 7 ráno, to je jedno proste. Mm-hmm. Keď to nejde. No, keď to než nejde, no, takže pristať si pekne na skúšku a už to len doťukneme a ideme nahrávať, no. Mm-hmm. Takže na to sa čaká, že proste, aby sme, babi majú tiež povinnosti teraz, čiže nájsť ten dátum, proste docvičiť to a ide sa. Mm-hmm. Takže dve pesničky určite sú také, že... Uh-huh. Čo by mohli vysť. Super, akože s týmto vám držím palce, lebo aj čo som pozeral, tak sa mi zdá, že babi mávali ešte dávno predtým, ak sa prišla, že väčšie koncerty a že je tam akože kvalita, potenciál, to sa nemusíme baviť. A profesionalita, vie, že to proste... Ďakujeme. Tá tretia vec, to je tá, čo chýba najčastejšie.
Hej, hej. Takže to k tomuto. A chcem sa ešte opýtať na deku. Lebo vyhráte, že ak to správne chápem, že kavery a na takých, že večer v podniku alebo aj firemky, tak? Mm-hmm, áno, áno, to je vlastne ešte kapela, kde akože zameriavame sa tak na kavery, lebo jednoducho fakt s tými kavermi sa dostaneš aj na tie firemky, aj na tie oslavy, aj tak ďalej. Akože nebol to úplne plán, my sme sa na tom v podstate len rozbiehali, že v podstate my sme sa s Ľubom spevákom stretli v skúšobni. Teda sme obidve z Pezinku, takže to bol proste priestor, kde sme chodili skúšať. A akože on momentálne, teda vtedy nemal kapelu už, že sa mu to proste rozpadlo a teda hľadal akože k sebe hudobníkov, tak sme začali hrať kavery a on tým, že mal proste kontakty, tak to hneď išlo. Vieš, že hneď proste, ja som začínala s Kachonom, úplne otrasne nazvučené koncerty sme mali, fakt, že dve komba sme spojili proste a cez to išiel spev, gitary, ešte nazvučený Kachon. Akože, no, bolo to také... Na kolene. Áno, na kolene, také DIY, že vlastne postupne sme aj tú techniku aj všetko dávali dokopy, ak sme si tými koncertami akože zarobili a tak. Čiže teraz to už vyzerá inak, jak pred rokom. No, rok fungujeme takto. Jasne. A ak to správne chápem, tak vy chcete sa na tomto rozbehnúť, alebo sa rozbiehate a do budúcna aj vlastné veci robiť. No akože máme nejaké dve, ktoré hrávame, také čo akože fungujú na tých koncertoch. Vlastné, áno. A akože je tam tá vízia, nejak do toho netlačíme, skoro širujeme ten repertoár, veš, taký ten coverový, takže každá tá kapela, v ktorej hrá, má nejaký účel. Čiže je to tak rozdelené. To sa nevie, ale ako svadobná kapela začínali Van Halen, neviem, či si vedela. Že 4 alebo 5 rokov hrali takéto, že svadby a oslavy, vieš, že také. A potom vlastne, a to bol plán, že pôjdu čo si vlastne robiť, ale že oni na to zberali nejako, že peniaze a skúsenosti a kontakty. To je sranda, no. Akože možno mi to niekto niekedy povedal, ale že Van Halen. No, akože je to také, že vôbec by si to na nich nepovedala a chcem sa opýtať, lebo ja firemky nehrávam, hral som možno, že na jednej, že oslave, hej, ale točím svadby ako kameraman a živých bicích, živých bubeníkov, živých bubeníčiek tam je extrémne málo. Ja som asi po 14 robím a vybavím si, že dve svadby, kde boli, že už na hostine na sále, že bicie. Alebo aj rôzne stužkové, vieš, že nebýva toto a že ako to tí ľudia berú, lebo väčšinou prídu dvaja typci zo synťákne na takúto akciu. Áno, tak, áno. Že ako vás berú z hľadiska tohoto? No im sa to, ja vám pozriem, že sa im to dosť páči, lebo presne očakávajú podľa mňa, že to bude len taká nejaká hudbička, že ide tu nejaká cover kapela, ale neviem, tí ľudia nás väčšinou uvidia v tých podnikoch a tam nejak prirodzene sa rozdajú vizitky a už ľudia si nás akože zabúkujú na oslavu alebo na tú firemku. A no páči sa im to, že neviem, nejaká tá energia možno naša, že to je proste celé živé, vieš, že proste je to iné jak DJ, vieš. Jasné. Že kedysi napríklad, neviem, mama viem, že mala živú kapelu na svadbe a to je plne super. Hej, ale vieš, že to bolo, vieš, že asi to bolo v dosť minulosti. Áno, áno, že kedysi. No, že kedysi to fungovalo, jasné, ale že teraz ja som sa stretol, poviem, jak je, s tým, že zavolali si kapelu a boli takí, že jak keby boli nahnevaní, že oni im nevedia zahrať Gangnam Style, keď to tak poviem. Vieš, čo myslím? Že oni, že zahrajte niečo moderné, niečo reské, ale vieš, ty nezahráš dramače. Jasné. No vieš, či nenastalo niečo také, či sa vám niečo takéto zatiaľ nestalo? Vieš čo? Nestalo sa nám nič také, lebo tá klientela, čo príde do tých podnikov, sú väčšinou v takom veku, že počúvajú presne tie veci, čo hráme. Vieš, a oni proste nevyžadujú také nejaké mimo toho. My máme v podstate, akože sú tam proste československé veci z 80-tych, 90-tych, máme tam aj MT Smile, vieš, proste si tam prídu na svoje v podstate, akože si rôzne vekové, hej, že sú to veci, ktoré si fakt zaspievaš. Ale nikto nechcel, že násilu niečo. A keď už, tak my s Basakom vyplňame také tie medzierky s tým, že si tam dávame takéto, že dramačové improvizácie a tak. A to sa ľuďom páči, vieš, že to je proste, že to vyplníme tým nejakú medzeru. Myslím, že obe tieto veci sú v ukážke, ktorú si pustíme na záver. V jednej aj spievaš. Wow. Alebo vokáluješ. Ja ďakujem, že si došla. Už sa nám minul čas, musíme už končiť a držím palce s bubeníctvom a so všetkými kapelami, aj budúcimi, čo ešte budeš mať a tak ďalej. Ďakujem ti krásne.